sa so mnou spojil môj bratranec, ktorý bol medzičasom podnikateľom v Poprade a začali sme podnikať, nebudem to rozvádzať, to je taký, myslím si, že tá doba v tom čase bola taká v 90. rokoch, kde boli tie možnosti na podnikania, možnosť na tie veľké podnikanie, nie na to malé, ale na to velikánske, ako veľké, ako miliardové obraty a tak ďalej, bola podstatne vyššia ako je dnes. Dnes tie možnosti na podnikanie sú, len už sa podstatne ťažšie vytvárajú tie veľké firmy. Takže sme vytvorili nejakú firmu, začali sme podnikať v oblasti zlatých šperkov, podobne a tak ďalej. A keď sme robili so zlatými šperkami, mali sme 4 maloobchodné predajne, mali sme výrobu, mali sme veľký obchod, mali sme v tom čase asi nejakých 30-40 zamestnancov. A taký ďalší môj životný zlom nastal v tom okamihu, že sme začali uvažovať, ako sa ďalej vyvíjať a čo ďalej robiť. A rozhodli sme sa, že vyskúšame vyvážať ručne robené pekné zlaté šperky zo Slovenska z Čiech do Spojených štátov. Spravili sme si marketing, objavili sme niekoľko štátov, chodili sme po zlatníctva, ukazovali sme vzorky zlatých šperkov a vyzeralo, že v Spojených štátoch by to mohol byť celkom úspešný biznis. Tak som tam ja, firmy sme mali spolu s bratom a bratrancom, na tom vyslali, choď a založ firmu v Spojených štátoch a tam začne vypadal ten biznis pre nás. Takže som v 94. roku bol už ako človek z biznisu, som išiel do Spojených štátov a spolu s jedným priateľom som tam otvoril spoločnosť, SROčku, ktorú sme chceli predávať zlaté šperky. Zase to moc nebudem zamotávať, lebo to nie je ešte tá zaujímavá časť toho príbehu. Tento biznis nevyšiel. Nevyšiel z rôznych príčin, ale pravdou je, že keď som sa potom vrátil, bol som tam asi 3-krát po nejakých 6 týždňov, 6 týždňov som bol, 2 týždne doma a tak ďalej. Ten biznis nevyšiel z rôznych dôvodov, ale ja som sa vrátil naspäť v 95. roku a medzičasom všetky činnosti, ktoré som ja ako osoba robil, medzičasom začali robiť môj brat a bratranec. A ja som uvažoval, čo so sebou teraz. A uvažoval som, do ktorej činnosti by som sa mohol pustiť.